Otázka. Využíva diabol zatratené duše? Odpoveď. Z vyjadrení rôznych exorcistov sa dozvedáme, že niektorí z nich boli pravdepodobne v kontakte s trýznenými dušami. V mnohých prípadoch, ktoré som skúmal, som s istotou stretol duše zomrelých, ktoré mohli byť privolané a ktoré sa z dôvodu svojej posadnutosti zlým duchom rozhodli ostať na danom mieste a sužovať ľudí, ktorí tam bývali. Jeden z prípadov sa týkal muža a dvoch žien, ktorí zomreli v jednom dome. Istý čas sužovali rodinu, ktorá tam bývala. Naša modlitba exorcizmu, ktorá má neoceniteľnú hodnotu, však v niektorých prípadoch na tieto duše neúčinkuje. Vtedy by sme mali použiť upravené modlitby, ktoré sa modlíme za zomrelých. Je veľmi potrebné porozprávať sa s trýznenými dušami, pomôcť im pochopiť, že rodina, ktorej ubližujú, nepociťuje voči ním žiadnu nevraživosť a odpúšťa im a chce ich prepustiť. Počas modlitby sa snažím priviesť tieto duše do Kristovho svetla, kde Boh koná podľa svojej vôle. Z rozprávania mnohých exorcistov a z výskumov, ktoré sa robili v odboroch ako história, antropológia a v iných náboženstvách sa zistilo, že nie všetky duše idú po smrti i hneď do neba, očistca alebo pekla. Niektoré tu ostávajú akoby chytené do pasce pre svoje materiálne pripútanie alebo žiaľ či nenávisť, ktoré v sebe živia vo vzťahu k iným alebo preto, že sa oddali diablovi. Niekedy ten, čo príde do styku s týmito trýznenými dušami, môže odhaliť, že sa za nimi ukrýva diabol. V týchto prípadoch musíme byť opatrní, pretože počas ďalšieho boja môžeme takúto dušu skutočne oslobodiť, ale aj opäť vrátiť k diablovi. Diabol je majster lží a snaží sa nás oklamať na každom kroku. Boh z nejakého mimoriadného dôvodu dopustí, aby sa takéto situácie stávali a nám môžu byť prospešné vďaka poznatkom, ktoré tak získavame. V posledných rokoch sa väčšina prípadov týka duší, ktoré diabol posadol, zneužil alebo zmanipuloval, aby tak sužoval alebo terorizoval jednotlivcov či celé rodiny. Niektoré z týchto prípadov sa stali následkom dávneho zlorečenia, ktoré kedysi vyriekli nad rodinou. Problémom ešte ostáva, či je alebo nie je potrebné vykonávať veľké množstvo exorcizmov. Závisí to od jednotlivých prípadov. Napríklad, ak máme dočinenia s niekým, kto sa zaoberal čiernou mágiou, formou služby, aby sa mohol stať kňazom či kňažkou, bude asi nevyhnutné vykonať veľa exorcizmov. Raz som stretol veľmi nábožného exorcistu, ktorý sa veľa modlil aj postil a napriek tomu musel exorcizmy často opakovať. Vtedy som si uvedomil, že nejeden exorcista má v sebe pýchu a istú dávku ambície. Keď diabol spozoruje v exorcistovi pýchu a ambície, nájde presne to, čo hľadá protivníka, ktorý nie je sústredený na to, že má slúžiť. Je to tak v Evanjeliu
keď Ježiš odpovedá svojim učeníkom na otázku, prečo nemohli vyhnať zlého ducha. Tento druh sa dá vyhnať len pôstom a modlitbou, ako by chcel povedať, že učeníci by sa mali považovať iba za nástroj spásonosnej Pánovej prítomnosti. Som presvedčený, že napriek vývoju moderných technológií si musíme priznať, že iba ako exorcisti sme schopní takmer okamžite rozlíšiť udalosti a situácie, s ktorými sa stretávame. Diabol nepozná prekážky ani obmedzenia vo svojom úsilí podmaniť si ľudí alebo duše. Z historického hľadiska sa zdá, že došlo k veľmi veľkým zmenám, ak porovnáme terajšie prípady s prípadmi, ktoré boli opísané a sú považované za klasické prípady demonického posadnutia alebo tríznenia. To, čo sa považovalo za to, či ono, sa dnes považuje za druh duševnej choroby. Iba ten, kto pomocou exorcizmu začína preverovať a provokovať daný prípad, môže zistiť, či stanovená duševná choroba je skutočne iba duševná choroba a nie pôsobenie zlého. Znamená to, že stále sa musíme spoliehať na znaky a viditeľné prejavy alebo na skryté provokácie, napríklad, ak máme pri sebe najsvetejšiu sviatosť oltárnu a nikomu sme o tom nepovedali. Mali by sme používať svetenú vodu a soľ, rovnako aj vodu z veľkonočnej liturgie. Treba si všímať, ktorú vodu sužovaní pijú a ktorú nechcú piť. Démoni vždy dokážu odlíšiť svetenú vodu spolu s posvetenou soľou. Celé roky mi ju pľúvali do tváre, keď bol v nejakom človeku prítomný démon. Musíme byť opatrní, pretože žijeme a pracujeme v časoch, kedy diablovi záleží na tom, aby zničil moc cirkvi, ničiac Kristovo kňazstvo. Musíme sa naučiť spolupracovať s našimi priateľmi, lekármi aj pri duševných chorobách. Môžu cirkvi veľmi dobre poslúžiť. Musíme sa naučiť dôverovať ich zisteniam, ako oni musia zasa dôverovať nám. Koniec koncov máme spoločný cieľ záchranu jednotlivca ako človeka. Položme si otázku. Spôsobujú duši živého človeka utrpenie iba démoni alebo aj zatratené duše? Diabol nám stále kladie svoje pasce, aby nás oklamal a zmiatol, ale myslím si, že vplyv zatratených duší je možný. Vieme, že démoni majú svoju hierarchiu. Prečo by diabol, vládca, nemohol prikázať jednému zo zatratencov, aby triznil dušu nejakého živého človeka? Uvažujem tak na základe prípadov, pri ktorých som mal dočinenia s oveľa menšou mocou, akú možno cítiť pri prítomnosti démona. Existujú blúdiace duše, ktoré ešte neobdržali definitívne miesto určenia. Raz som zažil jednu čudesnú udalosť, ktorú som nahral aj na magnetofónové kazety. Prišla ku mne istá pani, ktorá pociťovala ostré a nezvyčajné bolesti. Začal som sa modliť a vtedy akoby upadla do tranzu. Spýtal som sa teda na možnú prítomnosť zlého ducha v nej. Povedz, v mene Božom, kto si? Bez problémov som dostal odpoveď na moju otázku. Duch povedal, že je Albánec pôvodom z Kalábrie. Keď v deň pamiatky zosnulých cestoval do Kalábrie a podnapitý šoferoval auto, zahynul pri nehode, pri ktorej zabil ešte jedného človeka. Všimol som si, že pri rozprávaní o diablovi
A pekle sa vydesil. Spýtal som sa, si v pekle? Nahlas odpovedal, nie. Kde si? Odpovedal, v temnote. Zmiatlo ma to. Bol som zvedavý, akým spôsobom sa dostal do ženy a on mi veľmi detailne popísal celý príbeh, ktorý žena, keď sa dostala z tranzu, potvrdila. Povedal, že ho prinútil do nej vojsť strážca cintorína, ktorý používal jeho telesné pozostatky na magické úkony, aby niekomu uškodil. Spýtal som sa ho, či by chcel uvidieť Boha. Odpovedal mi dlhým áno, bez náznaku zúfalstva, práve naopak. Bolo vyjadrením nesmiernej túžby. Jedného dňa som mu rozprával o Pane Márii. Priznal, že predtým o nej nič nevedel a hneď dodal, že jeho mama sa volala Karmelina. Začal som ho poučať a on so záujmom počúval. Zmocnili sa ma pochybnosti, či bol skutočne v temnote, teda v hebrejskom Šeoli. Na otázku, či je pripravený poprosiť Boha o odpustenie hriechov, odpovedal, že áno, zbežne som ho vyspovedal a udelil som mu podmienečné rozrešenie. Neskôr som sa ho spýtal, kedy odíde, odpovedal, za nejakých 20 dní. A kam pôjdeš odčiňovať? Išlo o očistec. V ten večer, keď sa žena vrátila domov, duch jej veľmi zretelne povedal, spôsobil som ti veľa utrpenia, ale nie z vlastnej viny. Keď pôjdem do neba, budem sa za teba veľa modliť. Tento prípad stavia pred nás viacero veľkých teologických problémov. Podľa tradície však aj svätý František vyprosil pre jednu ženu, ktorá zomrela v smrteľnom hriechu, návrat do tela, vyspovedal ju a ona potom znovu z tela v pokoji odišla. Mohli by sme sa venovať aj problematike mnohopočetných osobností, ktorou sme sa zaoberali na Medzinárodnom kongrese exorcistov. Myslím si však, že to patrí do kompetencie lekárskej vedy. Určite by sme však mali spomenúť fenomén vodcovských duchov, ktorí sa často predstavujú ako duše zomrelých. V Turíne býva človek, ktorý o sebe hovorí, že má vodcovského ducha, ktorý viedol Elvisa Presleyho. Elvis ukončil svoj život samovraždou. Myslím si, že v najlepšom prípade to mohol byť zlý duch, ktorý ovládal speváka a ktorý sa preniesol na tohto človeka, známeho psychotronika a modlárskeho obdivovateľa Presleyho. Uvediem aj iný veľmi nebezpečný prípad, ktorý sa mal týkať vodcovského ducha istého umelca, ktorý spáchal samovraždu, keď mal 40 rokov. Rodina jednej dievčiny považovala jeho umenie za veľkolepé, rozprávali o ňom ako o Bohu. V atmosfére tohto obdivu modloslužobníctva dievča jedného dňa vyjavilo, že je v nej prítomný vodcovský duch zomrelého umelca. Jej rodičia sa z toho veľmi tešili až dovtedy, kým dievča nezačalo pociťovať silné pokušenie spáchať samovraždu. Zachránila ju modlitba za oslobodenie. Modloslužobnícky kult umelca v rodine rýchlo zanikol a dievča žije v pokoji a duševnej pohode bez vodcovského ducha. Otázky súvisiace s prítomnosťou zatratených duší sú stále otvorené. Teológovia, s ktorými som sa o tom rozprával, mi povedali, že existuje veľmi málo autoritatívnych vyjadrení a štúdií o tejto problematike. Skúpe sú aj biblické výpovede
Patristické štúdie zriedkavé teologické vyjadrenia takmer neexistujú. Nijeden teológ mi odmietol poskytnúť písomnú odpoveď na moju otázku alebo vyhlásil: musíš si vystačiť so svojím osobným názorom, ktorý môžeš konfrontovať s presvedčením iných. Zrejme až ku koncu tejto dlhej cesty môžeme očakávať nejaké jednoznačné vyjadrenie zo strany cirkevných autorít. Pre nás exorcistov nastal problém, keď sme sa rozhodli podeliť sa o svoje skúsenosti zo stretnutí s dušami zomrelých. Nemusí však ísť vždy o zatratené duše, ktoré boli prítomné v niektorých exorcizovaných osobách, prebývali v nich namiesto démonov alebo na ich príkaz. Názory sa líšili v závislosti od skúsenosti jednotlivých exorcistov, čo sme si mohli prečítať aj v predchádzajúcich kapitolách. V očakávaní parúzie aj zomrelí prežívajú obdobie, ktoré by som nazval prechodné. Napriek tomu, že sa o ich večnom osude už rozhodlo, v skutočnosti ho ešte nedosiahli, pretože im chýba telo. Takisto aj démoni, ktorí sú držaní v putách, tmavých priepastiach podsvetia v očakávaní súdu, pozri 2. Petrov list a Júdov list, môžu ešte konať. Máme isté vedomosti o blahoslavených a o dušiach v očistci, prijímajú naše modlitby, modlia sa za nás a aj my sa modlíme za nich. Avšak nevieme nič o zatratených dušiach, ktoré sa tiež nachádzajú v prechodnom období. Môžeme usudzovať, že tiež pôsobia. Ak je možné konať v prospech dobra v prípade duší v nebi a očistci, prečo by nemohlo byť reálne aj konanie spôsobujúce zlo v prípade zatratených duší? Je možné, že sa niektoré z týchto duší nachádzajú ešte v etape voľby či rozhodovania? Otázka. Patrite k rehoľnej spoločnosti svätého Pavla, k pavlistom. Ako si vaša rehoľa cení vašu službu? Odpoveď. Služba exorcistu je veľmi ťažká a nepochopená. Ja som tiež tak veľmi v úvodzovkách milovaný, že moje terajšie pracovisko je už 23. miesto, kde udeľujem exorcizmy. Neustále ma posielajú niekde inde. Ľudia nechcú počúvať krik. Tu v Ríme ma vykázali zo všetkých miest, kde som udeľoval exorcizmy. Slúžim už na 23. mieste. Otázka. Žije sa vám ťažko s takouto nedôverou zo strany spolubratov? Odpoveď. Skúste si sám odpovedať na túto otázku. Je to skutočne boj na dvoch frontoch. Ten, kto by mal pomáhať v skutočnosti? Nedopovedané. Je to už raz tak. Dokonca aj biskupy, ktorí menujú exorcistov, obyčajne to robia neochotne. Neinformujú sa, čo sa deje, koľko je exorcistov, či nie sú potrební ďalší, koľkých ľudí sa tento problém týka. Neorganizujú stretnutia exorcistov, aby hĺbšie poznali situáciu. Nerobia v tejto oblasti nič. Biskupy niekoho vymenujú a neskôr si exorcista musí poradiť sám. Viac sa tým nezaoberajú. Otázka. Koľko je posadnutých, koľko je prípadov skutočných posadnutí na tisíce udelených exorcizmov? 100? Odpoveď. Oveľa viac. Ako ste videli v mojom kalendári, udelil som a naďalej udelujem veľa exorcizmov. Teraz už menej, pretože starnem, ale len o niečo menej v skutočnosti. Celé dni trávim vykonávaním exorcizmov, celé dopoludnia i popoludnia vrátane Vianoc alebo Veľkej noci. Stále s výnimkou času, ktorý venujem kázňam alebo prednáškam či televíznym reláciám, to znamená veciam spojeným s touto prácou.
Keď som to zhruba spočítal, udelil som vyše 70 000 exorcizmov. Samozrejme, že nejde o 70 000 ľudí. Nedokážem spočítať ľudí, viem spočítať iba stretnutia, na ktorých udelujem exorcizmy. Teraz ich mám okolo 17 denne, predtým ich bolo viac. Do obede mám rezervované pre ťažšie prípady, vtedy prijímam 5 ľudí. Ak nikto nie je dohodnutý, nemá možnosť sa ku mne dostať, ináč by som sa mohol zblázniť. Niektorému človeku udelím okolo 100 exorcizmov, preto môžem uviesť iba približný počet udelených exorcizmov, ale neviem povedať, s koľkými ľuďmi som sa stretol. Posadnutých bolo určite viac než 100. Do stovky som sa ich ešte pokúšal rátať. Potom som bol z toho veľmi unavený a prestal som to zaznamenávať. Ako nástupca pátra Candida som prevzal celé jeho dedičstvo. Všetci ľudia, ktorí sa u neho liečili, teda všetci, ktorí boli posadnutí alebo sužovaní diablom, prešli ku mne. Dostal som sa tak ku davu ľudí, ktorí boli zaručene triznení diablom. Najprv som začal od stálych klientov a medzi nimi bolo mnoho skutočne posadnutých. Sú aj takí, ktorí nikdy nedospeli k úplnému oslobodeniu. Svätý Alfons Ligori povedal, aj keď nie vždy dvojde k oslobodeniu, stále získame nejaké dobro. Napríklad nedaleko odtiaľ to, že je istá pani, ktorá dospela k úplnému oslobodeniu, ale potrebovala na to veľmi veľa rokov. Najprv jej udeľoval exorcizmy istý kňaz, ktorý už nežije. Bol to môj veľmi dobrý priateľ, farár a exorcista. Dlhé roky jej udeľoval exorcizmy práve on. Potom som to niekoľko rokov robil ja, až nakoniec bola úplne oslobodená. Otázka. Otče, máte svojho nástupcu? Odpoveď. Nemám. Otázka. Prečo nikoho nevychovávate, aby raz plnil túto dôležitú úlohu? Odpoveď. Závisí to od biskupov. Raz som povedal kardinálovi Poletimu, aby ma menoval, že tu v Ríme nie je pre biskupa žiaden problém menovať nejakého exorcistu vzhľadom na všetky tie rehoľné inštitúcie okolo. V Ríme sú všetky generálne domy a čo je najdôležitejšie, aj provinciálne domy. Generálni predstavení nie vždy poznajú miestnu situáciu vlastnej rehole, zatiaľ čo provinciáli ju poznajú veľmi dobre. Stačí tak málo, aby niekoho vymenovali. Napríklad v Ríme je veľmi veľa jezuitov. Majú kostol Il del Gesù svätého Ignáca, pri Svetom duchu majú generálnu kúriu a veľa rôznych domov. Stačilo by požiadať provinciála jezuitov a povedať mu: poverte prosím jedného človeka pre túto službu. Predtým nebol nikto pri kostole Il del Gesù. Teraz je tam jeden jezuita. V minulom roku boli vymenovaní dvaja exorcisti, ale jeden z toho pravdepodobne vycúval. Ako som už spomenul, stačí iba požiadať provinciála niektorej väčšej rehole a povedať mu: daj mi jedného. Otázka. Učíte exorcizmy? Odpoveď. Nie, neučím. Pre mňa učiť exorcizmy znamená udeľovať ich a pritom mi môžu asistovať kňazi. Mnohí kňazi, ktorí ku mne prichádzali pravidelne, sa neskôr stali exorcistami vo svojich diecézach, hovoria. Som jeden zo žiakov pátra Amorta, ale ja hovorím, zmizni. Pravdou je, že ja som žiakom pátra Candida. V mnohých mestách existujú satanistické školy. Sú
neobyčajne dobre ukryté. Pre nich má najväčší význam a niekto vstúpi do takejto skupiny, zúčastňuje sa na uctievaní kultu satana na čiernych omšiach a stane sa praktizujúcim. Takto sa čoraz viac a viac ľudí stáva súčasťou ich aktivít. Existujú školy satanizmu a mágie. Predtým dokonca rozdávali aj diplomy. Dávali si za to draho zaplatiť. V jednej zo svojich publikácií ste, oče, napísali: dokonca a jeden zlý človek, zúčastňujúci sa exorcizmu, môže zmariť jeho účinok. Prečo? Pretože stačí, ak je prítomný jeden jediný človek spojený so satanom a účinnosť samotného exorcizmu sa anuluje alebo sú ohrození ostatní prítomní. Bohužiaľ, takýchto ľudí je stále dosť. Hlavne vo veľkých skupinách, napríklad, keď organizujeme deň modlitieb. Nechodievam tam často, ale tieto stretnutia sa konajú. V júli zvyknem chodievať na modlitbové stretnutia do Avelina alebo Salerna. Každý rok ich organizuje veľký charizmatik Páter Michel Vassallo, patrik novej reholi, ktorá bola založená len nedávno, ale rozvíja sa pekne. Práve on sa zaoberá organizáciou dní modlitby a robí ich mnoho. Má svoje skupiny po celom Taliansku a raz ročne organizuje národné stretnutie v Aveline alebo Salerne. Štadión v Aveline je krajší, je menší a vidieť z neho svätyňu Montevergine. No nastali tam problémy s bezpečnosťou, preto sme sa v predchádzajúcom roku presunuli na štadión v Salerne. Aj v tomto roku sa stretneme v Salerne. Každoročne sa stretnutia zúčastňuje 7 až 8 tisíc ľudí. Napriek tomu, že je tam more ľudí, stačí jediný človek a dokáže uškodiť najbližším ľuďom okolo seba. Môže byť dokonca prekážkou aj pri udeľovaní exorcizmu. Týchto masových stretnutí sa zvyčajne zúčastňuje veľa bežcov a iných ľudí, ktorí prichádzajú špeciálne preto, aby škodili druhým. Postavia sa k nejakému človeku a vysielajú k nemu negatívnu energiu. Tento človek pociťuje, že ho niečo ťaží. Často tieto ťažkosti pretrvávajú aj po stretnutí. Neskôr ide k lekárovi, ale ten mu vôbec nepomôže. Nakoniec navštívi exorcistu, vtedy zistí, že bol vystavený vplyvu zlých síl. Je však takmer nemožné, aby v takýchto prípadoch došlo k posadnutiu, ale zlovestný vplyv tam určite celkom je. Otázka. Často ste, oče, spomínali rôzne úkony spojené s konaním zlého. Existujú také, ktorých cieľom je privodiť smrť? Odpoveď. Áno. Existuje konanie zla, maleficium, ktorého cieľom je spôsobiť smrť a mnohokrát som s ním prišiel do styku, hoci som presvedčený, že jeho účinok nie je celkom istý. Ale pravdou je, že sú ľudia, ktorí sa snažia spôsobiť zlo, privolávajúce smrť. Charizmatik, ktorého som spomínal, profesor z regiónu Marš, používa ten termín, keď hovorí: uvrhli na teba smrteľné maleficium. Tento termín často iba označuje závažné zlo. Nikde nie je povedané, že prekliatý človek musí zomrieť. Život je v Božích rukách. Koľko môže stáť smrteľná kliatba, to nás môže zaskočiť. Pred pár rokmi sa u mňa ohlásil jeden manželský pár. Žena trpela nejakými ťažkosťami. Boli manželmi pol roka a po celý ten čas nemala menštruáciu tu a tam.
neočakávane zamdlela, mala alergiu na jedlo pripravované na oleji alebo tuku, spôsobovalo jej to hnačku. Začal som sa nad ňou modliť s vedomím, že tu nie je niečo v poriadku. Prešiel som od všeobecnej modlitby k modlitbe za uzdravenie a účinok bol okamžitý. Keď sa žena neskôr vrátila, povedala, že spomínané ťažkosti s jedením pominuli. Poradil som im, aby skontrolovali vankúše. V jednom z nich našli medailón, ktorý manžel zničil presne určeným spôsobom. Po návrate domov muž videl, že žena sa cíti veľmi zle a zvracia. Vyvrátila presne taký istý medailón, aký zničil jej manžel. Na prednej strane bola zobrazená monštrancia. Raz ma zavolali o jednej v noci z 10. na 11. februára na výročie zjavení v Lurdoch. Mladá žena upadla do bezvedomia. Keď som sa nad ňou modlil, prebrala sa, ale hneď na to znovu stratila vedomie. Stále som sa modlil. Nakoniec sa žena opäť prebrala. Bola však úplne paralizovaná. Znova som sa modlil s rozopetými rukami nad rôznymi časťami jej tela. Po 2,5 hodinách modlitieb vstala a začala chodiť. Paralýza, najmä dolných končatín, sa neskôr s istou frekvenciou opakovala. Niekedy stačilo, že jej muž urobil masáž exorcizovaným olejom a modlil sa pri tom modlitby, ktoré som mu odporučil, a paralýza nôh pominula. Inokedy som musel zasiahnuť ja. Napriek tomu, že som sa týmto manželom venoval každý týždeň, žena bola na tom čím ďalej, tým horšie. Vylučovala celé litre stolice rôznej farby. Aj keby jej telo bolo nejakou zbernou nádobou, nepojalo by všetku tú tekutinu. V dome pociťovali veľké sužovanie a situácia sa čoraz viac zhoršovala. Chcel som začať s exorcizmami, ale narazil som na problémy. Moji spolubratia nechceli, aby som sa venoval tejto službe v diecéze, v ktorej som už nepôsobil. Zdalo sa, že biskup má zviazané ruky, ale po mnohých naliehaniach rodičov mladej ženy, ktorá v tom čase neustále omdlievala, mi nakoniec udelil jednorazové povolenie. Spočiatku sa po udeľovaní exorcizmov ťažkosti zhoršovali. Žena nedokázala v sebe udržať žiadne jedlo a neustále zvracala. Bol som presvedčený, že nejde o posadnutie, ale pokračoval som v exorcizmoch, vidiac, že situácia je naozaj veľmi vážna. Žena zvracala a z úst jej vychádzali rozličné predmety. Kúsky skla, klince, kúsky gazy, kovové pracky či predmety vo veľkosti malých zvieratiek. Počas 15 dní upadla do bezvedomia trikrát. Pri prvom bezvedomí som jej po modlitbe nadvihol očné viečka, videl som však iba bielka a žiadne zreničky som nevidel. Keď sa objavili zreničky, ukázal som jej kríž modliaca. Žena sa prebrala. Druhýkrát som po modlitbe privolal pátra Pia, na hlavu som jej položil jeho relikvie. Bezvedomie pominulo bez toho, aby som použil ďalšie prostriedky. Tretíkrát, keď som videl, že udeľovaný exorcizmus je neúčinný, vyslovil som nekultúrne slova s diskrétnym účinkom, ktoré niekedy používam. Nech ti svätý František narobí do úst. Veta inšpirovaná príbehom opísaným v Kvietkoch. Žena sa otriasla a vstala. Vo vlastnom dome sa mladí manželia mohli zdržať maximálne 2 hodiny, aj to iba s prázdnym žalúdkom. Veľa noci strávili v aute, aby ukryli svoj stav pred príbuznými.
Vymýšľali si výhovorky, aby zdôvodnili postupujúce chudnutie manželky. V novembri nasledujúceho roku sa presťahovali do domu ženiných rodičov a snažili sa daný problém skrývať, ako sa len dalo. Avšak zvracanie sa opäť objavilo, trápilo ju takmer neustále. Musela preto stále jesť. Najprv vyvratila jedlo, potom iné čudesné veci. Na potraviny už nestačili ani 100 000 lír denne. Najčudnejšie bolo, že spolu so zvratkami jej z úst vychádzali kúsky papiera, ktoré sa skladali ako puzzle. Spočiatku sa objavila podobizeň istej ženy vo veľkosti pohľadnice. Hore bolo napísané meno manželky a dátum sobáša. Neskôr sa objavili sväté obrázky a modlitby. Dve ikony, kríž z 18. storočia a Kristova tvár. Boli to obrázky, ktoré rodinám daroval miestny farár, keď posvetil ich dom. Na druhej strane ikon bola vytlačená modlitba požehnania. Na papieri sme si však všimli niečo podobné závoju. Keď sme to nadvihli, ukázal sa nám plán, ktorý zosnoval proti žene veštec. Smrteľná kliatba spolu s plánom, úkazov, dátumami a termínmi. Žena mala zomrieť 17. marca nasledujúceho roku následkom vykrvácania v priebehu 24 hodín. Jeden z posadnutých, ktorý bol počas exorcizmu v tranze, ma varoval: musíte z Piermontu utiecť, a povedal, že mladá žena má zomrieť v dôsledku vykrvácania, hoci o tomto prípade vôbec nič nevedel. Predvečer stanoveného dňa smrti sa manželia spolu s rodičmi rozhodli odísť do Ligúrie. Išiel som s nimi, ale pred odchodom som poprosil viacero klauzúrnych spoločenstiev o modlitbu. 17. marca o 11:30, po tom, čo žena celý deň zvracala jedlo alebo kúsky papiera popísané perom, sme boli upozornení, že keď zamdlie, máme jej z pošvy vybrať niečo pichľavé. Skutočne, vytiahli sme stočený drôt, dlhý, asi 15 cm. Smrť nenastala, ako veštec naplánoval, ale k oslobodeniu došlo o mnoho neskôr. Krížová cesta sa ešte neskončila, pretože ten, kto si objednal u veštca smrť, zaplatil ďalšiu obrovskú sumu peňazí. Na ďalších obrázkoch, ktoré kúsok po kúsku vyvrátila, sa nakoniec objavil človek, ktorý bol pôvodcom všetkého zlovestného konania. Odmietnutý, zaľúbený muž. A zaplatil veštcovi ďalšiu veľkú sumu peňazí, aby uvrhol novú kliatbu. Zlovestné pôsobenie mladí manželia premohli, keď opustili dom rodičov, kde plánovali ostať ešte rok a odišli žiť na iné miesto. Dnes môžeme konštatovať, že mladá žena bola takmer úplne uzdravená. Musí iba dodržiavať niektoré odporúčania. Dozvedeli sme sa, že za dva smrtonosné úkony zaplatil objednávateľ takmer 4 miliardy lír. Napriek tomu, že žena takmer stále jedla, z dôvodu častého zvracania schudla takmer 30 kg a pociťovala nepredstaviteľné bolesti. Keď začala piť exorcizovanú vodu, rýchlo sa zotavovala. Nevedno prečo, nezomrela z vychudnutia, veď celé tie mesiace nebola schopná takmer nič jesť. Môžem poskytnúť k nahliadnutiu kópie plánov odmietnutého muža, keď je jeho podpis či podpis otca, ktorý zaplatil veštcovi. Mám k dispozícii aj plány veštca, ktoré sám podpísal. Odmietnutý muž mohol zomrieť takisto, pretože robil všetko preto, aby zomrel spolu so svojou milovanou. Tento prípad stále skúmame, ale nie je jednoduché všetko zistiť. Mám zachytené aj skice,
vyvrátených predmetov a dala by sa o tom napísať celá kniha. Otázka. Oče, nechali ste si nejaké predmety, ktoré sa používali pri úkonoch privodenia zla alebo predmety, ktoré sa počas exorcizmu materializovali? Odpoveď. V mojej izbe mám toho vyše 2 kg. Klince dokonca dosť dlhé, rukou ukazuje dĺžku asi 10 cm, plastové bábiky, kúsky železa a veľa iných predmetov. Videl som, mohol som sa toho dokonca dotknúť a overiť, že tieto predmety sa materializujú pri vychádzaní z úst. Ak by niekto chvíľku predtým urobil pacientovi rentgenový snímok, nič by nevidel. Sú rôznej veľkosti, hovorím vám, takéto klince a ešte niečo, ak by sa niekto chcel stať exorcistom, musí sa pripraviť na to, že bude neustále opľúvaný. Čo sa týka týchto javov, môžem uviesť isté, obzvlášť pôsobivé svedectvo. Raz mi porozprávali o ťažkostiach 85-ročného muža, podľa názoru lekárov v dokonalej zdravotnej kondícii. Denne fajčil približne 40 cigariet. V mladosti sa oženil a mal syna. Jeho manželka, keď raz išla na bicykli, narazila do obrubníka a spadla tak veľmi nešťastne, že sa zabila. Manželkina matka, čiže svokra muža, ktorému som sa mal venovať, mala ešte jednu dcéru. Chcela, aby sa jej zať po smrti svojej manželky s ňou zosobášil. Išlo o dievča, ktoré otehotnilo s iným mužom. Matka ju prinútila ukončiť tehotenstvo a plod vyhodiť do kanála. Muž ponuku rozhodne odmietol. Svokra, ktorá sa zaoberala poverami a okultizmom, si objednala smrtonosné čary proti svojmu zaťovi, aby sa mu pomstila. Našla sa platená bábka, pribitá klincami na kuse dreva. Jej brucho bolo plné črepov z rozbitej fľaše. Muž sa rozhodol odísť z miesta, kde bývala jeho nebohá žena a vrátiť sa tam, kde býval predtým. V tom čase začalo jeho utrpenie, zvracal sklo a klince, ktoré sa dostávali von aj análnym otvorom. Vychádzali z jeho nohavíc, nevedno ako. Keď sa zodvihol z pohovky, našiel na mieste, kde predtým ležal, zapichnuté špendlíky. Tieto úkazy trvali celé roky. Keď raz padol na zem, vyšli z neho sklo a klince, dlhé dokonca 25 cm a hrubé ako prst. Lekári nenašli u ňoho žiadnu chorobu, hoci zvracal sklo, aj v ich prítomnosti. Snímky neukázali nič. Niekedy sa zvíjal po zemi ako had, alebo padal, avšak pritom ako by ho niekto podopieral, aby si neublížil. Dvakrát mu exorcizmus udelil Páter Candido. Potom som mu exorcizmy udeľoval ja, niekedy priamo a niekedy na diaľku. Vyvolávalo to u ňoho násilnícke reakcie, hrešil a metal sa. Zriedkavo bol agresívny, ale mal pocit, ako by boli jeho čreva, nohy a iné časti tela poprepichované. Cítil, že ho sklo prerezáva, chcel ho odstrániť a zvracal. Sklo mu však nikdy neublížilo, na rozdiel odo mňa alebo jeho syna. Zopárkrát sme sa poranili, keď sme sklo vzali do ruky. Teraz je na tom lepšie, konečne mohol prijať sväté prijímanie. Odvtedy už nevyvrátil žiadne predmety, ani nespadol na zem. Ešte však nemôže vstúpiť do kostola, keď sa priblíži k dverám, cíti, že ho otláča veľká sila. Keďže býva ďaleko, udeľujem mu exorcizmy na diaľku.
V jeho dome bolo počuť čudný lomos, predmety sa same primiestňovali. Počas celého roku človek, ktorý s ním býva, nemohol odísť z domu. Ak sa o to, čo i len pokúsil, niečo ho zablokovalo. Keď som vykonal exorcizmus v dome, všetky ťažkosti pominuli. Muž mal veľkú vinicu. Jedného dňa si všimol, že dva výhonky niekto dokonale ostrihol. Pomyslel si, že niekto mu chcel urobiť na zlosť a 15 dní a nocí on a jeho príbuzní držali stráž. Výhonky však naďalej niekto odstrihoval. Za 2 týždne bola celá vinica zničená. Jedného dňa kúpil kozu, aby mal mlieko. Len čo ju priviedol na hospodárstvo, 15 dní nechcela žrať ani piť. Po požehnaní, to znamená po udelení vhodne prispôsobeného exorcizmu, keď bol v pisku zvieraťa umiestnený olej a exorcizovaná voda, začala koza opäť žrať, hoci veľa nechýbalo a bola by zdochla. Myslím si, že všetky tieto úkazy súviseli s čarami uvrhnutými na tohto muža. Amen.